Milujem ozdobovanie stromčeka. Cítim sa pri tom ako malé dievča. My sme doma nemávali stromček. Naozaj? Prečo? V mojej rodine sa sviatky neslávili, ale študoval sa ich antropologický a psychologický vplyv na ľudskú spoločnosť. To znie sviatočne. Dávali ste si aspoň darčeky? Svojím spôsobom. Mali sme referáty. A rozdelili sme sa do skupín a kritizovali sme sa. Sheldon, ako to bolo u vás? Mali ste stromček? No, áno. Mali sme stromček aj jasličky a pred domom na tráve stál nafukovací Santa s plastovým sobom. A na dome sme mali toľko blikajúcich svetielok, že susedia dostávali epileptické záchvaty. Takže nám nechceš pomáhať ozdobovať? Nechcem. Ale ak trváš na tom, že ozdobíš tento pavúkmi zamorený zdroj požiaru, žiadam ťa, aby si tam dala toto. Čo to je? Ty asi žartuješ. Je to pustá siera Isaaca Newtona. Ale áno, iste, veľmi vianočné. Počkaj, prepáč, ale je to oveľa vianočnejšie ako čokoľvek, čo si tam dala. Už začína. 25. decembra 1642 sa narodil Sir Isaac Newton. Ježiš sa naopak v skutočnosti narodil v lete. Jeho narodenie sa posunulo, aby splínulo s tradičnými sviatkami pohanov, ktorí oslavovali zimný slnovrat tým, že zapaľovali ohne. A to znie zábavnejšie ako 12 hodín strávených v kostole s mojou matkou. Veselé Newtonovce všetkým. Cítim, že to nie je úprimné a vôbec netuším prečo. To je fajn. Sira Newtona dáme vedľa tejto salónky. Nie, Izák pôjde hore na vrchol stromu. Nie, nepôjde. Rozumiem. Ty nesúhlasíš s tým, že Newton objavil diferenciálny počet a chceš dať na vrchol Leibnica. Áno, som Leibnicov stúpenec. No, možno keď sem dorazí tvoja matka, trochu ti dohovorí. Čože? Tvoja matka príde kedy? Zajtra. A kedy si mi to chcel povedať? No, zajtra? Prečo si to nechal pre seba? No, ja len Tak myslel môžem poznamenať. Leonard sa iste obáva, že jeho matka ťa neschváli ako jeho priateľku. Čo? Prečo by ma neschválila? Som rozkošná. No, to áno. Ide iba Ak o to, môžem že... opäť poznamenať. Leonard pochádza z mimoriadne úspešnej rodiny, v ktorej si každý vyberá úspešných partnerov. A on asi cíti, že je nepravdepodobné, aby jeho matku potešil fakt, že jej syn chodí so ženou, ktorej najväčším úspechom je to, že sa naučila naspamäť jedálny lístok. Hej, ten lístok je rozsiahly. Len dezerty zaberajú 2 strany. Ja to viem a špeciality sa menia každý deň. Keď to hovorím ja, je to biedne. Keď začneš ty, je to na smiech. Prepáč. A čo povedala na to, že spolu chodíme? Ty si jej to vôbec nepovedal však? Prečo nie? Leonard, nie som expert na meditáciu, ale ak sa chceš upokojiť, hovor OM.